priatelé. Takže som si nastavil kamerku a idem na Dunaj. Vidíme sa na vode. Všetci priaznivci vodných športov a motošportov a športov. Ideme zdokumentovať Dunaj. Pozrieme sa, jak to tam vyzerá. Uvidíme hladinu Dunaja, či stúpa, klesá, či je to prejazdné, jak je to prejazdné. Uvidíme, koľko lodiek je tam. Uvidíme, či tam stretneme nejakých priateľov. A tak sa všetko uvidíte. A hlavne vyskúšame loďku, keď na nej ide iba jeden človek, lebo vždycky sme tam viacerí. Dneska budem sám, tak budem testovať, či mi to pôjde dobre alebo zle, veď naposledy som sa išiel pred 2 týždňami, chvíľku som sa mohol vodiť a predtým rok, tak sa teším. Takže ja už som tu, idem takto. Toto je moje auto, takto, aby ste ho mohli pozrieť si. Poznáte ho z vlogov o autách. A ideme pekne do Maríny. Pozrieme sa, jak to tu vyzerá. Takto sa ide. Úrovkovi. Toto je vlčie hrdlo. Hentanta, tam je moja loďka zaparkovaná, tak to vojdete, sú tu rôzne loďky. Tuto sa kotví a zabáva. No a takže ja už som tu, Robka, práve si dávam kofolu, Robkovi tu spravil kofolu. A idem potom na loďku. Teraz vám to ukážem, jak toto vyzerá. Presne. Takže poďme na to. Takže tu máme bar. Toto je Robko, o ktorom som hovoril. Čau. A Robko, môžem sa ťa spýtať niečo? A myslíš, že sa môže aj cudzí človek dojsť? Kľudne môžete od 1. mája do posledného októbra, časom harmonograme od 11. do tej 20. hodiny a sme vám tu k dispozícii každý deň. A počúvaj, aj s loďou môžu napríklad Rakúšania? Hej? Kľudne. Tuto, keď sa otočíš, tak za tebou sú 2 veľké mola. Stačí prísť, upetnica. Takže oni sa zakotujú a môžu tu ostať spať, hej? Ale kde spia potom na lodi, hej? Spia buď na lodi, alebo klienti objedná hotel. Aha. A ty mu ako zabezpečíš nejaký taxík, zavolá a pomôžeš, hej? Viem poradiť, viem pomôcť, po prípade, keď sú nejaké batožiny alebo pes, tak viem to vlastne aj vyriešiť. Aj také veci, napríklad, keď potrebujú natankovať alebo tak, áno, to zabezpečíš, hej? Dá sa aj, keď je nejaká porucha, vybaví sa nejaký servis. No. V rámci tankovania to vieme pomôcť tiež, takže keď sa človek opýta, dá sa vyriešiť všetko. Tak to je super. Ideme ešte popozerať, jak to tu máš, sprchy a tak, vieš. Dobre, takže keď prídete s loďou na návštevu sem, takže ste tu vítaní samozrejme. Môžete tuto zakotviť. Táto plachetnica prerobená, asi tiež na návšteve. Takže tuto máte nejaké toalety, ladies. To mohli poďme to otvoriť. Také štandardné vybavenie. Pánske tuto. Pisuá, záchod. Sprchu máme tunak. Tu sa dá osprchovať. Takto. A samotné loďky, ešte sa to vári, samozrejme to Robko nepovedal, to navarí všetko. Takže toto je časť reštaurácie. To si to kotví a tie lode. Pozrieme sa na to, jak to tu vyzerá. Toto sú dobrý deň. Takže takto tu ľudia majú zakotvené loďky. No
Moja loďka je táto modrá. Takže za chvíľku ju odplachtujem a pôjdeme na Dunaj sa pozrieť, ako to je. No a takto tu fungujú loďky. Takže ľudia prídu, sadnú. Ešte existuje taká varianta, že vlastne nemáte v marine loďku, ale máte ju vlastne na prívese a spúšťate. Za mňa je to menej praktické, takže toto je určite pohodlnejšie, ale samozrejme drahšie, no tak za peníze v Praze dům. Takže takto toto vyzerá. Odtiaľto tým smerom vyplávate priamo na hlavný tok Dunaja. Môžete ísť potom do rôznych destinácií. Môžete ísť napríklad do Rozprávky. Môžete sa ísť pozrieť na centrum, Euroveu, na mosty. Prípadne môžete ísť dole až do Gabčíkova, cez Komoru. No a toto keď spomínal, že tankovanie zrejme tuto bude mať niekde odložené benzín, lebo s tým benzínom je problém na celom Slovensku. Trošku to tu musíme vysporiadať. Ešte tu je takéto molo, vám to ukážem. Pozrite. No a keď chcete dojsť na Papad napríklad, idete po ceste a vyhľadli ste, tak dojdete sem, tu napríklad zaparkujete si svoju loďku a idete. No, takže takto. Vidíte, tam je vidno ten Dunaj. Tam sa môžete na to pozrieť. Takže môj vlog bude pokračovať ďalej a tešíme sa na ďalšie veci, čo uvidíme. No, takže som už na loďke, loďka je naštartovaná, motor beží, Eldo čaká, pojeme dve lode teraz smerom dole do Rozprávky, pojeme pomalým tempom, brblavým takzvaným, takže pomaličky. No a ja si ešte chcel vyriešiť uchytenie kamerky, ale asi to budem riešiť až v Rozprávke, pretože tam mi pomôžu chlapci, kamaráti. Zatiaľ sa môžeme vybrať na cestu, prípadne si na budúce dokúpim držiaky na kameru. Rozmýšľam, kde by som to mohol dať. Tuto. Skúsime to dať takto. Takto, ale toto počítam, že nebude dobre držať. To nebude asi dobre držať. Ako, je to také, no, není to dobré. Takže inde to dám. Idem. Musím sa odviazať a idem. Takže ideme na vodu. Vychádzam. Není to praktické, keď držím kameru a zároveň šoferujem. Takže pozrieme, kde je Eldo. Nájdeme ho. No. Takže, kde sme? Lutido, ideme ho zavolať vysielačkou. Eldo, si? Som na úrovni Tomáša. Takže odpovedal. No. Čo sa týka mojej lodi, dobre, takže ma vidí. No, tuto je... Čakáme, tam je Eldo. Už ide.
Dobrý. Takže Luty, ináč to je jeden starý vodák, ktorý úplne všetko pozná. Všetko. Takže predo mňou je Lutino na loďke svojej bárke. Ja som tady. Ideme chvíľku pijanko. Už sme na toku. Takto vás vítam. Potom trošku zrýchlime. Nachrutíme si hlavne to Jarovecké rameno, lebo to je najzaujímavejšie, najkrajšie asi tuto v oblasti bratislavskej. Ešte určite je zaujímavé ísť na Devín, lebo veď Devín je nádherný. Tak ideme takýmto slimačným tempom teraz. No, Dunaj je pomerne vysoký. Niekedy býva tuto v týchto oblastiach, čo pozeráte, pličiny. No zakývaj mi do kamery trošku. Natrubíme aj my. Takže si vo videu. Točiteľka. Áno. Keby ste nepočuli náhodou, tak si spievaš, že začiatok sezóny. No. No čo poviete, zrýchlime trošku? Luty, mám tu radlera, idem si dať radlera, napiť sa a môžeme potom trošku zrýchliť. Trošku sa napijem a za 2 minútky, dobre? OK, ty choď prvý, ja pôjdem za tebou. No, napil som sa. Tak, ideme. No. Dosť mi je to nepraktické takto šoferovať, ale dobre, no. Tak ideme, viem to držať. Rýchlosť momentálne. Tuto je Zuzana? Ne. Môžete vidieť Dunaj. Je taký hnedý, nebýva taký hnedý. Ale je rovný, no. Rozumiem, či Eldo ide za nami? Určite. Pozerajte sa, vychutnávajte si Dunaj z Bratislavy. Prináša vám fantastická štvorka. Podaní Peťo. Dnes neviem, už či to nebude už iba fantastická jednotka onedlo, lebo už chodím vyslovene sám maximálne s Ankou.
Jej, ale ide mi z toho Radlera. Takže zde je Zuzana. A my sa blížime k novému mostu, teda novému najnovšiemu mostu. Lužný most. Na chvíľku pod ním pôjdeme. Ako môžete vidieť. Vidím, že tu plávajú aj nejaké dreva, takže treba trošku dávať pozor. Takže v časti pri moste spomalím a pôjdeme na Brbláka zase. Pozrieme sa na Lutyho. Malo by ho vidieť na nami, jak ide. Toto je aj test tejto kamery. Mám novú kameru, DJI Osmo 4. Tak ju testujem v praxi. Ešte už si to neviem úplne ovládať všetko, ale naučím sa. Som zvedavý, jak to funguje s mikrofónom. Teraz mám mikrofón klopový Mic 2, ktorý vlastne mám na tričku a snažím sa mať čo najlepší zvuk aj pri vrčiacom motori. Aktuálne ideme rýchlosťou niečo cez 50, okolo 51. Nie som v maximálnych otáčkach, otáčky mám okolo 3100. Čo je celkom dobré na túto loďku. Táto loďka má 3-litrový motor Mercruiser, nejakých 140 koní, tuším 136 koní. No a idem trošku spomaliť. A počkáme Lutyho a dáme sa na Brbláka. Luty má najradšej jazdu na Brbláka. A je to ináč aj logické, prečo? No, keď človek ide dole prúdom na Brbláka, Brblák je vlastne zaradený taký kvázi neutrál, ale s rýchlosťou, s točiacou vrtuľou v polohe, čo má každá loď, kde vlastne ide na minimum otáčok a je to celkom šetrné a je to také kľudné pijanko, vozenie sa. Prichádza nám Lutino, už je tu. Už ho tu máme. A urobí nám nejaké vlny. Teraz. Dobre. Paráda. Takže sa nám to trošku predvádza. Vidíte? Ja. A to som vám nedopovedal, že toto je taký jeden skúsený vodák, dlhé roky praxe. A pokiaľ ste taký nováčik, alebo nie ste tak skúsení, jak ja som není tak skúsený, je vždycky mať dobre takéhoto kamoša, ktorý vám vždycky pomôže, keď treba, hej? Aj poradí. A hlavne, čo sa týka nejakých tripov, že chcete ísť, jak sme minulý rok boli, aj tento rok pôjdeme, tak je to jak stvorené. Úplne je to perfektné mať takého kamoša. No, takže ty. Ja žijem a pred nami je Peťo.
Á, tak to není on. A ideme tam, do rozprávky. Hej. Myslím, že ťa počuť. Koľko má voda? Aktuálne voda má teplotu 15 stupňov. Takto sa tu my máme, no. Hej. Pol roka... Hej, prečo by sme v jednej chodili, keď má... No. Ale keď ideme na Brbláka, tak ne. Tak je to menej. No pozri, aj tuto idú na Brbláka. A to sú Rakúšania asi. No. Hej. Idú hore prúdom, no. Ale jak pomaličky, že? Jak si pomaličky idú hore, no. Tak áno, veď si to vychutnávajú, veď čo? No a my ideme sem, tuto doprava. To je Jarovecké rameno. V Bratislave je to asi najkrajšia časť, čo sa týka aj nakúpania. A nedopovedal som mu, že teplota, aktuálne teplota vody je 15,7 stupňa, Dunaj, hlavný tok. A tá voda by sa mala rapidne zmeniť, keď vojdeme donútra a hlavne keď dojdeme do zatoky, pretože je tam stojaca voda, ktorá vlastne sa ohrieva a není to, každá voda, každé rameno je tekúce, ale stíha sa tam prehriať. Minule bol rozdiel, hádam aj 7 stupňov, lebo keď som došiel do rozprávky, vtedy aktuálne bola voda 18,7 stupňov Dunaj, hlavný tok, a v zátoke bolo 21,8, takže 3 aj viac stupňov je rozdiel niekedy. Tuto býva dosť, to je príčina, treba si dávať pozor v tejto časti. Treba ísť, neviem, niekde tuto v tejto strednej časti asi zhruba. A treba hlavne zdvihnúť nohu motora, lebo ľúbi sa tu orať, hej. No, čo to znamená oranie? No, oranie je, keď vrtulov do bahna zadierate a vlastne vytvárate takú za sebou takú stopu bahennú, a to je vlastne, pripomína to, ako keby ste orali, no, takže to je oranie. Není to dobrá vec pre loďky, hej. Jedna vec, že vrtulá sa môže poškodiť pri tomto, čo má vždycky také následky, že ak sa ohne, treba ju okamžite vymeniť, nikdy s ňou nejazdiť ďalej, kúpiť novú. Vrtula není lacná, pokiaľ je to taká štandardná, jak mám ja, takže okolo 150 € určite predajná cena. Oni sú tie vrtule, sa pohybujú od, ja neviem, dajme tomu od 120 do 250. Prípadne, ak máte nerezovú, tak je to ešte viacej. A ja by som nerezovú neodporúčal na Dunaj určite. Z toho titulu, že nerez je tvrdší materiál, ona je dobrá, hej. Ona drží vyššie rýchlosti, pretože pri točení motora vo vysokých obrátkach a pri vysokom výkone sa pri hliníkových vrtuloch stáva to, že sa deformuje a nedáva ten 100% tlak, hej, vody, keďže sa zdeformuje, alebo nedáva ten svoj výkon 100%, hej, pretože sa mierne zdeformuje a už podáva, dajme tomu, neviem, vymyslím si, 95% výkon, hej. Ale u nerezovej vrtule je to tak, že je to tvrdší materiál, tým pádom podáva ten výkon takmer stále rovnaký, tých 100% aj vo vysokých otáčkach v maximálnych rýchlostiach, lenže jednu nevýhodu má, teda dve nevýhody má, hej. Jedna je tá, že ak s ňou chytíte kameň
alebo dno, alebo niečo, tak celý ten náraz sa preniesie do prevodovky motora lode a môže dojsť k poškodeniu prevodovky, čo není dobré, lebo tá prevodovka zase stojí viac, jak tá vrtuľa, hej. No. Ale pokiaľ ste taký šofér alebo kapitán, ktorý takéto veci sa mu nestávajú, že vie, pozná to, tak nerezová je výborná na toto. No a druhá nevýhoda je iba tá cena, že nerezová stojí viacej, hej, ale zase podáva vyšší výkon. No. Takže je to vždy na rozhodnutí toho človeka konkrétneho. No. Ja osobne používam hliníkové vrtule, pretože už som ich niekoľko vymenil. No. A prečo som ich vymenil? No, napríklad mal som ohnutú, hej, tak hovorím, idem to vymeniť, tak som vymenil. Vyplával som z mojej mariny, odrobka, prešiel som zhruba, ja neviem, 500 metrov. Nič som nevidel, zrazu iba bum! No čo to bolo? Tak pod vodou drevo, hej, ktoré nebolo vidieť, alebo možno, že som si ho nevšimol, proste drevo, chytil som vrtuľu, samozrejme ohnutá, mohlo to ísť zase nová, vrátil som sa a ďalšia. Toto sa vám môže stať. To je, prirovnám, dostanete defekt taký, že musíte nové koleso kúpiť, tak kúpite novú gumu, vymeníte, vyjdete do servisu a šup ho, prejdete cez nejaké sklo a znova to isté sa vám stane. A idete. Proste tomu sa nevyhnete, no, je to buď smola, no, takže keď nemáte smolu, je dobré. No, toto sú houseboty, hej. Tuto bývajú niektorí Bratislavčania, niektorí aj trvalo, ale neviem, či v tejto prednej časti, ale skôr tej ďalej, čo je. Ale väčšina tuto má ako rekreanti. No a poviem vám, že je to paráda, hej, takto si pekne tuto ste, grillujete, šupnete sa do vodičky a je to, no. No, ako som hovoril, 15,8 to malo, hlavný tok, zatiaľ má 16, 17, pozrite, jak stúpa tá teplota, 17,3, 17,4. Uvidíme, jak keď dojdeme úplne do Jaroveckého. Tá teplota, ale aj tak sa mi zdá strašne málo. Ja som myslel, že sa budem kúpať dneska, že budem mať aspoň 22. No uvidíme. Ako kúpal som sa už aj v 18 stupňovej vode. No, pozrite sa, panička umýva molo. Treba ho mať čisté. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže sme ju pozdravili. A ideme. No, už sa to trošku zlepšuje. Tam bolo 15,7, máme 18,8 aktuálne. 18,9. No poď hore, teplota, nebuď taká studená voda, prosím. 19, poď ešte. Poď. 19,1, no poď. Poď aspoň na 22. Ale to asi nebude. No. Kúpe sa tam niekto? Nekúpe. Ešte. Na chvíľku pokračujem, idem si dať zase trošku pivko. No. Teraz sa blížime okolo ostrova, ideme po ľavej strane. A rozprávka je za týmto, hej, to potom uvidíte. Ale blížime sa do mariny, kde parkuje napríklad Maťo, môj spoločník, kolega. A Peťo, môj kamarát a ešte aj ďalší kamoši, tam aj iní známi ľudia, nebudem ich menovať presne podľa mena. Takže takto rovno. Ináč tuto sa dá tiež spúšťať loďka,
Jaroveckom ramene. A tuto sa dá spúšťať zadarmo. Hej. Len pre mňa je to, sa zdá, že plitké. No. Je to až tak nevyhovuje tunak. A za mňa je to plitké tu. A teraz som práve zistil, jak by som mohol mať kameru. Takto. Yes. Výborné. Dobre, takto ju mám. Takto ju nemusím ani držať. A skúsim ju vytiahnuť. Dobre. No. Ale trase ju. Ale môžem s ňou teraz točiť. Takto do kolečka. No, blížime sa ku Maríne DYC alebo DCY. A vidíte, Lužný most pred nami. Tuto po ľavej strane sa dá spúšťať loďka. Spúšťajú tu často. Tunak, presne. Je to zadarmo. A vidím už Peťa. To je Peťa asi, ne? Vidíte tuto ešte raz, aby ste to videli. Tuto sa dá spúšťať. Pozrite sa, takto si Slováč žije. Ideme ďalej. Ale síce ja, keď ju budem takto nohou, takzvané nožné ovládanie mať, ja ju budem aj točiť nohou. Pozrite si Marinku. Tu na... Idete na vodu? Domov? Čau. A prečo idem tu tak pomaly, hej? Tu je zákaz vlnobytia a robenia. Tu je dopravná vodná značka. Takže nesmiete tu jazdiť rýchlo a vytvárať vlny. Je to pochopiteľné, lebo proste sú tu tie houseboty a predstavte si, že ste na housebote, obedujete a teraz niekto, nejaký šalenec vám tuto prebehne s loďou a vytvorí vám tu vlniska. Tak kto by to chcel? Nikto to nechce. Takže ideme sem, vchádzame do rozprávky. Aktuálna teplota 19,5 stupňa voda. Hej. Takže je to také svieže. No pred nami je Peťo Gajdoš. Zdvihneme nohu, pretože tu je zase taká pličina. Asi metrová hĺbka, takže treba dávať pozor. A budeme sa viazať o seba loďky. Dobre. Prešli. Uviažeme sa na seba, hej? Ja idem na ľavobok alebo na pravobok? Tvojim pravobokom zastav tu na mojom ľavoboku.
No, vypnem kameru, lebo idem teraz robiť, alebo nevypnem ju, vypnem ju. Nahrávam. No, teraz nahrávam. Luty, tak ohne... Na začiatok sezóny No. všetkým vodákom na zdravie. Moet? Moet pravý 60 eurový. Na zdravie. Na zdravie. Takže... Takto sa nalieva Moet. A ukáž ešte raz. Najprv gazdovi, potom kapitánovi, Áno. vodcovi malého plavidla. Na zdravie. Na zdravíčko. Takže tu sme. Kúpil som si ináč Luty aj dron. Výborne, Ale teším sa. musím ho ešte zaregistrovať na dopravný úrad. Áno, si lebo predstav. vyšiel zákon teraz. No, ale ja mám taký, že nepotrebuje nejak veľa pravidiel, je to ten taký otvorený, ale zaregistrovať iba musím. No a potom môžem natáčať. Dovolá. Pán Praslička, kanál 69. Ja som nej na vode. Aj, Dominika som tu videl, kýval mi. No dobre. Aha, okej. No veď ne ručku, veď normálnu. Normálnu, lacnú, úplne obyčajnú za 100 eur. Ale keď chceš, ja mu poradím, kde to môže kúpiť. Že poradí ti taký obchod na Starej Vajnorskej. Jasno, Lebo on je schopný si to ísť kúpiť do bazáru. do rozprávky, áno. No, sme v rozprávke. A ja testujem loďku. Ja som tam bol som na Luci. Aha, Tak a veď máš byť na lodi, ne? okej, ale tak má niečo. Dobre, No, okej. dobre. Do zajtra, No, OK. do zajtra večera som tu. Do po obede. Okej, ahoj. No. Dobre, takže takto si my tu nažívame. Potom vám ešte nahrajem, ak sa budeme kúpať, takže Luty sa bude určite kúpať. 100%. Ja neviem, lebo sa mi zdá studená voda. Ale možno, hej. Ako 1,5 cm, to je A dobré. rozmýšľam, že ja môžem ísť aj s kamerou. 1,5 cm je teplá. No, tak. A keďže dievčatá tu nemáme, aby Tak nás to nevadí. vysmiali, tak my sa nehambíme a my pôjdeme do tej vody. Určite. No, takže vidíme sa v ďalšom príspevku. Ideme sa napapať. Tak ich idem naložiť a sú hladoši, tak No, tu sa nájsť. poď ma naložiť. Idem do Mariny, do Janoveckej. Toto je Pepo. To je Peťo. Tak dojdi za nami, že čo tu nevymýšľaš? Kto volá? Do Vlčáku? Počkaj. Sa nájsť vo Vlčáku a ja ich idem. Položím si kameru sem, idem nastúpiť do lode. OK, čau. Dobre, ja už som. Dám plný dozadu. Ne, padneme. Nevymýšľaj. Čau. Peťko. Čau. No poď, ideme. Ne, oni, Miro, Rezák. Ale ty sem cúvni, aby som nastúpil z Vadoplata. Cúvni sem. Pane Bože, čo mi tento človek robí. No, ideme sa napapať do Mariny teraz. A Ja nemôžem len tak skákať hore dolu. môžeš, veď ty to preskočíš jak taká laň. Môžeš aj predkom nastúpiť, Luty. Potom mu cúvneme, aby padol, aby sme mali do YouTube. Ale mám mobil, nemôžeme. Píšame kávu. Opačne, guláš. Marečku. Poprosím. Dobre. Miro Jacht Marina Komárno. No. Teraz Pozor, zakladám Lutyho. pozor. Dobre, čau.
Luty nevie nastúpiť ku mne, vieš? Lebo si 3 metre od lode mojej. A nevieš skočiť? Luty, dať ti na ruku. Peňaženku, telefón tu mám. Cúvni, to je lepšie. Predok ti odfúkava. Ale tu je tieň za touto obrovskou jachtou. Si mohol cez moje. Schudol som ešte, vidíte? Ja to vidím. Ináč je vidno na tebe, že si naozaj si Večko, schudol. dobre? A naozaj si schudol. Schudol som 5 To je král, ja ti hovorím, Luty je král kráľov. Kamo, pravidelný sex, 2-krát za deň, ráno, večer. Ty kokos, nikto vás 7 dní v nehoní týždni. jak ty, dobre, nevyprávaj mi. To je návod pre manželky naše. Poď. Viac proti vetru. Stále. Už tam mám tričko. Ale do zajtra to bude. Žere nervy zasa. Zas ma sfúkáva. Na loďke v kľude. Ja pôjdem aj sem na tento rok. To je jedno, keď ťa sfúkáva. Dobre ideš, poď. A teraz poď dopredu. No poď. Teraz pozrite Si sa. mimo motora. Poď, dopredu len. OK, stačí. 0. Dobre, poď. No. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Podri sa. Odrazíme. Plávené. Hop, hop. Tento chlap. Železné kolena. Železné kolena. Lutinko môj, ahoj. Vítaj na palube najväčšej jachty na Slovensku. Blázni dvaja. No. Láska není problém. Jaj bože, kvitne v každom veku. To áno. Bruselu som sa dozvedel, správa, že máme 74 alebo 76 tých všelijakých líze, kerebásny kukuricaba. No. Niektorí sú aj psíkovia. A keď sa ho niečo opýtaš, tak on povie hav hav. Na ulici, áno. A on je Ja psík. som sa identifikoval jak mrkva, Ty jak krokodil. jak zajac. Víš, jak robí zajac? A keď sa vrátime z Mariny, čo budeme robiť? Nie, fúkať toho veľkého pičúza ružového, čo má ten plameniáka? podchodák. Plameniáka, tam je na loďke. Elektrická pumpa, šup šup a krokodila 3-metrového. A minule To som niekde netreba, na... to Peťo vyťahne z gaci. Počuj. Čiže sú to 3 metre. Hej, to je dôležité. Nevadí, aký ho máš. Počúvaj. Ale zdvihli vodu, chlapci. A vieš, čo je dôležité? Keď ti to trvá 25 sekúnd, To je dôležité. tak toľko isto času mala je ona, ne? Jasné. A čo s tým otáľala? Ja neviem. Otáľala, Zaháľala. zaháľala. Sa moc sústreďovala na to. A vieš, čo budeme mať dneska? Nového kosúrika. V trúbe? Ne, z Komárna. Čo si kocúra zobral? Nového, toho sme museli... Bol starý a bol chorý, strašne bol chorý. Tak, Koľko má rokov? 9 práve, že málo. Tak vedia, koľko sa bačky bežne dožívajú. Počkaj, ale to je takáto mačka. Jak rys. No. 9 až 12 kg. 9 až 12 kg. Som nevidel. Takto ho mám. Tu má zadné nohy, tu má predné nohy, tu má hlavu. A ešte má takýto klony. Chvost. No. A pimpeka má jakého? Veľkého. Rovno? Opačne, čo nás zavádzaš? Opačne. 3 dní tam alebo tam? A štvrtok doľava alebo doprava. Plávaj, plávaj. My nejdeme až tam, poď, musíš doplávať. No, odtiaľ to skoč. To som chcel pred Eldom. Do rozprávky, ne? Sadaj. Bicykel tam nechaj. Nechaj ho tu, jak je. A čo, ideme jesť? Jak vlastne vy idete jesť? Áno. Pozor, však ty parkuj. Ideme jesť? A veď nejdeš za Áno. kotviť zatiaľ, Idem. ideš s nami. Ja samozrejme, že idem s No, vami. tak poď. Ja iba Kúpime po ti- šenkoch sa flákam. Kúpime ti sodu.
Toto bol tzv. Taxík, ktorý nás odvezol od loďky do Mariny. No do Košíc ideme teraz. Za 25 € to je No, super. veď áno, 800 metrov. Prečo by to neurobil za 25? No jasné, že koľko sa je No, dobrá 800 metrov to No. preháňam. Takýto páni, keď sa takto nechajú vyvážať, to musia aj platiť. Chytaj predok, Marek. Marek, počkaj, ja kamerujem. Hop, prepáč. Daj ony, len si takto previaž. A to lepšie drží. Tak. Jedenkrát len otoč. Je celé. No Peťo, keď dá pátečku, vieš, sa ti to lepšie drží. A tuto Som tam bol. kapitán Konkorán, Konkorán, Kotkorán. Kormorán uvezuje loď. No. Môžeme? Idemo. Hajde. Hajde, maj kupičku. Čau, Marek, ahoj. Vladoši, ale motor ste mi nevypli. Veď, tu my nemáme také právomoci. Momentálne, teraz sme na Maríne DYC, hej? DIC? Alebo DCI? Marina 2. No, Marina 2. Ideme to tu skontrolovať, čo tu majú. Peter. Ahoj, rád ťa vidím. Dobrý deň, každý deň. Prvý deň. Keby bol taký pekný ako... Prvý deň na vode som. Dobrý, zdravíčko. Peter, a ja som... Kde si sadneme? Tuto, Lutino? Áno. OK. Ja čo? Vy ešte pôjdete potom loďou? Maťom Prasličkom sú. No, my spolu. Obchod majú. Minule som sa niekým bavil. Môžeme si týkať, nie? Môžeme, Peter si... Na vode sme. Ale pohár nebude nosiť lode, lebo už Hovorím, má moja všetky svokra one. má problém. Daj mi celú fľašu, a čo si myslíš? Ja som myslel, že mi fľašu dávaš. Počúvaj, Fľašu? objaví aj Áno, veď, dajte si chalani, ja To hovorím som ja toto. teraz otvoril, že A ja, že ty mi chceš iba pohádať? rengen. Ja som myslel, že mi tak to... sa napí z fľaše? Áno, veď ja som chcel No tak celú z fľaše sa fľašu. napí. Má A ja sa napijem z fľaše. to pozeráš do televízora na mieste. Dobre? Zoberieme odber Výborné. krvi, to Áno, som ukáž. zápal mať. To mi robili odbery krvi, zápaly, všetko. Mnohé zápal. Toto. Opíchali novú antibiotiku. A naozaj, Dobre. dobre. Lutý napísa, dobre. Výborné. Ňamky. Takže tu máme druhú Marínu, kde sa môže zaparkovať loďka. Takisto. Takto. Takže moji milí verní, vraciam sa z tripu, boli sme v tej rozprávke, trošku sme sa popozerali, trošku sme boli posedieť, dali sme si nejaké papanie, dali sme si pitie trošku a je čas sa vrátiť domov, ide totiž to búrka, tak snáď ju ešte nechytím, teraz vychádzam z rozprávky. Už je tma trošku, uvidíme, jak to bude, ale Dunaj je krásny, takže vidíme sa na vode. Blížime sa k vyústeniu, do zátoky vychádzame, zase tu je, pozrite sa, je tu meter hĺbky vody, treba zase nohu zdvihnúť, aby ste nechytili vrtulku. Tuto v tomto úseku vždycky treba dávať pozor. Ísť pomaličky, zdvihnutá noha, potom by ste mali bez problémov prejsť. Jak vidíte, z
ramena, tak už potom sa dá ísť pekne rýchlo. Takže ideme na to. No a tento sonár už mi tu ukazuje 140 metrov hĺbku. Naozaj to nie je 140 metrov, ale sonár, keď má menej ako 1 meter hĺbky, tak už nevie dobre čítať, takže blbne, dáva to nezmysly. Takže keď vyjdeme von na tok, tak začne ukazovať normálne za chvíľku. A už sme na toku, takže ideme domu. No poď čo, opravíš sa s hĺbkou. Adam, hej. No, a už je to, vidíte? 7,9 metra. Takto. Takže ak máte sonár a idete v nejakej hĺbke 0,6, 0,7, tak sa nedivte, že vám ukazuje 100 metrov a takto. To nie je chyba sonáru, majú sondy. Je to proste tak. Píšte, majú výrobce od 1 metra a to je správne. A ja teraz sa rozbehnem. Takže dneska nezmoknem, už sme tu z výletu, takže idem si to všetko zaplachtovať a domov. No a takto vyzerá zaplachtovaná lodička, keď už je, no môže na ne pršať teraz. No, je tu božský kľud. A ideme do reštaurácie. Ideme. Ide pršať. A domov. Ideme. Dajme test 2, skúsim to teraz. Jaj. Stop. No, neviem prečo mi to takto robí. Aha, tak, že to je prehádzovanie, či čo? Že keď dám na výšku, tak sa prehodí. Dobre, stop. Prečo mi to pípa, tomu nechápem. Auto mi pípa, alebo kamera mi pípa. Neviem teraz. No, prečo mi to pípa kamerami? Či auto mi pípalo? Asi auto mi pípalo. Stop. Nahrávame. Test. Tak.
Takto, či to bude rovno. Krútim kamerou. Test 2. Krútim kamerou, krútim kamerou, stop.